Lebo ho mám rád. No, bolo mi povedané, že vie o tom, že som vydal teraz dokument, tak asi si myslím, že sa to bude točiť okolo toho, ale... Samozrejme, s ním rozprávať je taký freestyle. A on vždycky vychádza z nejakej situácie, takže uvidíme. Ale vôbec neviem, čo sa mám spýtať. Jako prostredníctvom takto kamery. No, že tak jak sa má. Jak si užíva svojho dôchodcovského veku. Teraz sa cítim v pohode, ale úplne viem, že keď si tu s ním sadnem, tak zas moje ego sa úplne stvrkne. A nebudem môcť prezentovať môj primitívny humor, dajme tomu. Pretože ja mám rád taký humor, ale sem sa to nehodí.